Dobrý deň, vážení občania. Dovolte mi informovať vás o najbližších pripravovaných podujatiach. Mesto Žarnovica pozýva na dobrodružný koncert Spievankovo Zázračný poklad, ktorý sa uskutoční 3. apríla o 17. hodine v sále Kultúrneho domu v Žarnovici. Poďte s nami pátrať po poklade k majstrovi Netopierovi, Kukrtkovi, k Čmeliačici a ďalším obľúbeným postavám Spievankova. Vstupenky je možné zakúpiť na www.ticketportal.sk alebo priamo v Mestskej knižnici v Žarnovici za cenu 14 eur za osobu. V hlavných úlohách sa predstavia skvelí Peter Šološ a Michaela Trokanova. Tešíme sa na vás. Pozývame vás vychutnať si nezabudnutelný večer plný energie, kvalitnej hudby a legendárnych hitov, ktoré preslávil Karol Duchoň. Obľúbená kapela Duchoňovci z Banskej Bystrice vám zaspieva piesne, ktoré sa zapísali do srdc mnohých generácií. Koncert sa uskutoční 17. apríla o 18. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici. Nezmeškajte túto jedinečnú príležitosť zažiť živú atmosféru a spoločne si zaspomínať na nezabudnutelné melódie. Vstupenky si môžete zakúpiť v predpredaji na www.ticketlive.sk alebo u nás v Mestskej knižnici. Cena vstupenky v predpredaji je 16 eur na mieste, teda 16 eur v predpredaji a na mieste v deň koncertu 18 eur. Tešíme sa na vás a veríme, že si užijete krásny večer s Duchoňovcami. Radi by sme vám dali do pozornosti, že Liga proti rakovine Slovenskej republiky organizuje v poradí už 28. ročník celoslovenskej verejnoprospešnej finančnej zbierky pod názvom Deň narcisov. Aj tento rok sa do zbierky ako spoluorganizátor zapojilo mesto Žarnovica. Tohtoročný Deň narcisov sa koná vo štvrtok 18. apríla na jednom a to už tradičnom mieste na Májovej ulici pri stánku so zmrzlinou v čase od 17. do 16.30 hodiny. O sume dobrovoľných finančných darov v našom meste, ktoré odovzdávajte len označeným dobrovoľníkom v bielom tričku, vás budeme informovať. Nájdeme spoločne v sebe zmysel dôležitosti pomáhať, zmysel spolupatričnosti a ľudskej vzájomnosti a podporme zbierku Ligy proti rakovine. Mesto Žarnovica v spolupráci s dobrovoľným hasičským zborom Žarnovica a dobrovoľným hasičským zborom Hodruša Hámre vás pozývajú na silovo-vytrvalostnú súťaž hasičov pod názvom Železný hasič pod záštitou primátorky mesta Žarnovica dňa 21. apríla o 9.30 hodine. V areáli základnej školy na ulici Fraňa Kráľa sa stretnú najsilnejší hasiči a hasičky z celého Slovenska, Česka a Rakúska, ktorí si zmerajú silu v 7 kategóriách. Príďte svojou účasťou podporiť domácich hasičov a zažiť neopakovateľnú adrenalínovú atmosféru. O občerstvenie bude postarané. Tešíme sa na vás. Uvažujete nad ušlachtilým skutkom a zároveň chcete pomôcť aj sebe? Čo poviete na darovanie krvi, pričom môžete zachrániť 3 ľudské životy, pomôcť človeku, ktorý potrebuje pomoc a pomôcť sebe samému k regenerácii organizmu a k zvýšeniu imunity organizmu? Pridajte sa k mobilnej kvapke krvi, ktorú organizuje mesto Žarnovica v spolupráci s nemocnicou Agel 29. apríla v čase od 9. do 12. hodiny v Kultúrnom dome v Žarnovici. Všetci darcovia sú srdečne vítaní. Daruj krv, daruj život. Pozývame vás na tradičné podujatie Stavanie mája, ktoré sa uskutoční v útorok 30. apríla o 16. hodine v parku na ulici Andreja Sládkoviča, kde bude postavený centrálny máj. Sprievodný program bude vyplnený vystúpením speváckej skupiny Prameň, detským vystúpením z Centra voľného času Žarnovica a žiakov základnej umeleckej školy Žarnovica. O stavaní mája v mestských častiach, ktoré organizujú ich občianske výbory, budeme včas informovať. Všetci ste srdečne vítaní. Všetky informácie ohľadom pripravovaných podujatí nájdete vždy na webovom sídle mesta alebo na facebookovej skupine Mesto Žarnovica alebo OKMŠ Žarnovica. Určite nás sledujte. Ďakujem za pozornosť a želám pekný deň. S jarným obdobím sa vlastne spája aj o opylovanie ovocných stromov, okrasných drevín a kríkov. A vlastne chystajú si občania tieto konáre, zvyšky konárov, kríkov a stromov pred brány svojich rodinných domov, aby boli odvezené počas jarného upratovania, ktoré mesto Žarnovica organizuje každoročne spolupráci s mestským podnikom služieb. Takisto aj tento rok už občania mesta konáre ukladajú pred brány svojich rodinných domov.
Toto cestou by som vás chcela požiadať všetky, ktorí plánujete sa zapojiť do jarného upratovania, aby ste tieto konáre ešte neukladali na verejné priestranstva pre svoje rodinné domy, nakoľko jarné upratovanie sa uskutoční až po Veľkej noci, po veľkonočných sviatkoch. A boli by sme radi, aby sme počas týchto veľkonočných sviatkov mali v meste čisto a pekne, bez nejakého neporiadku. Tak by som vás teda ešte raz požiadala, aby ste tieto konáre zatiaľ neukladali pred brány svojich rodinných domov, ale nachystali si ich vo svojich dvoroch. No a s tým opilovaním teda súvisí aj jarné upratovanie, čiže zber objemného odpadu. Jarné upratovanie, ako som teda na začiatku spomenula, sa uskutoční až po veľkonočných sviatkoch. Najskôr bude v mestských častiach, ako v Lukavici, Reviskom pod Zámči a Žarnovickej Hute. Upozorňujem len, že jarné upratovanie už nebude trvať 3 dní, skrátilo sa teda o 1 deň, čiže už len 2 dní, a to v piatok a sobotu. A v dňoch 12. až 13. apríla. Tieto dni teda občania mestských častí môžu pred brány svojich rodinných domov vyložiť objemný odpad z upratovania, ako aj zelený odpad, čo sú konáre z opilovania stromov a kríkov. No a čo patrí medzi objemný odpad? Objemný odpad je taký odpad, ktorý sa vlastne nezmestí svojimi rozmermi do obyčajných nádob určených na mestový komunálny odpad. Čiže sú to napríklad kusy nábytku, postele, koberce, výšky sanity, napríklad vanie, WC misy a podobne. K tomu biologicky rozložiteľnému odpadu teda občania môžu vykladať konáre tak, aby tieto konáre boli upravené, ale poviazané do nejakých kôpok alebo uložené, aby sa dalo dobre s nimi manipulovať, keď sa budú tieto odpady zvážať. Potom o týždeň neskôr bude jarné upratovanie priamo v meste Žarnovica, a to jednak v rodinných domoch, ako aj v sídliskovej časti mesta. Pri rodinných domoch, ako už tradične každý rok býva, teda zvoz toho odpadu je spred brán rodinných domov, a na sídliskovej časti je to formou veľkokapacitných kontajnerov. Občania už aj poznajú, kde sú zberné stanovištia, kde sú umiestnené tieto kontajnery. Ja len pripomeniem, čiže kontajnery budú umiestnené na Mierovej ulici, za kultúrnym domom, na ploche smerom ku garážam, potom na ulici Frania Krála pri verejnom detskom ihrisku, ďalej smerom na križovatke smerom k základnej škole, potom na ulici Klakovskej medzi bytovými domami 881 a 882 a potom ešte na ulici rozhraní Klakovskej a Frania Krála pri bytovom dome 876. Tu chcem len vlastne povedať, že tiež bude jarné upratovanie 2 dní, piatok a sobotu, čiže to 19. a 20. apríla. Čiže počas týchto dvoch dní môžu občania mesta vykladať svoj objemný odpad, ako aj biologicky rozložiteľný odpad. Čo sa týka sídliska, tí občania, ktoré majú záhradky za bytovými domami, môžu odpad zo záhrady, teda konáre, ukladať tým veľkokapacitným kontajnerom, ale len v čase jarného upratovania. Mimo tohto termínu žiadame občanov, aby tento odpad neukladali na verejné priestranstva. Veľkokapacitné kontajnery budú prvý deň umiestnené na týchto stanovišťach do 18. hodiny a v sobotu do 15. hodiny popoludní. Po tomto čase už vlastne budú kontajnery odvezené, tak žiadame občanov, aby už odpad tam nenosili. Tak by som teda ešte na záver chcela pripomenúť, čiže jarné upratovanie bude po Veľkej noci. Najprv bude v mestských častiach, a to 12. a 13. apríla, v piatok a sobotu. A v meste Žarnovica bude o týždeň neskôr, čiže 19. a 20. apríla.